Ale skôr než si otvoríme Matúšovo evanjelium v 15. kapitole, tak mám takú rečníckú otázku, že aké sú miesta, kam neradi chodíte? Ktorých miest sa možno štítite, alebo robíte všetko preto, aby ste sa im vyhli? Tak ako som spomínal, my sme 5 rokov pôsobili v Glasgowe, v časti, ktorá sa volá Govan Hill. A to bola taká prisťahovalecká štvrť. Už 100 rokov má takúto tradíciu, že vždycky noví ľudia, to boli Íri, Židia, potom Pakistánci a najnovšie Rumúni a podobne, tak tam začínajú. A to nie len pestré miesto, ale aj všetky také sociálne, negatívne javy sú s tým spojené. A tak jeden taxikár, ktorý nás raz viezol cez Govan Hill, spomenul, že toto je Govan Hell. Pre ňa to bolo miesto ako peklo na zemi. Tak čo je možno vaše miesto, kde nechcete vstúpiť? Niekedy sa možno bojíme vstúpiť medzi chudobných, či nás tam nezbijú, neokradnú. Alebo to môže byť aj naopak. Keby niekto z nás dostal pozvánku do prezidentského paláca, tiež sa nám môžu triasť kolena, či na takom mieste nespravíme faux pas, či si tam nespravíme hanbu. Poznáme všetci iba také to svoje okolie, kde sa cítime bezpečne. Rodinu, pracovisko, svoj zbor. A prekročiť hranice a vstúpiť do neznámeho, to je risk, ktorý sa väčšinou podstúpiť nechce. No aký je Boží pohľad na hranice? V akých hraniciach žije Boh? Nájdeme ho iba za múrmi kostolov, múrmi modlitební. Tak práve dnes si prečítame príbeh o tom, ako Ježiš radikálne prekročil hranice. Dnes pre nás, keď chcete prekročiť štátne hranice, to nie je jednoduché. Treba kopec papierov vyplniť, trpezlivosť, očkovanie, testovanie. Ale tú hranicu, ktorú teraz uvidíme, že Ježiš prekročil, to bola oveľa zásadnejšia bariéra. Ale on ju prekročil preto, aby nám ukázal, že evanjelium na tejto zemi nemá hranice. Evanjelium nepozná hranice. A tak o tom poďme čítať v Matúšovi 15. kapitola od 21. verša. Matúš 15. od 21. verša. Odtiaľ sa Ježiš pobral do okolia Týru a Sidonu. Tu vyšla istá kanánska žena z toho kraja a kričala: Zmiluj sa nado mnou, Pane, syn Dávidov. Moja dcéra je hrozne posadnutá démonom. On jej však neodpovedal ani slovo. Jeho učeníci prišli za ním a prosili ho: Zbav sa jej, lebo kričí za nami. Odpovedal im: Som poslaný iba k ovciam, ktoré sa stratili z domu Izraela. No ona prišla, kláňala sa mu a hovorila: Pane, pomôž mi. On im však povedal: Nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. No ona povedala: Áno, pane. No aj šteniatá sa živia odrobinami, ktoré padajú zo stola ich pánov. Vtedy jej Ježiš povedal: Žena, veľká je tvoja viera. Nech sa ti stane, ako si želáš. A v tú hodinu jej dcéra ozdravila. Budeme ešte aj ďalej potom čítať, ale zatiaľ túto časť príbehu. A je dôležité, aspoň trošku si povedať o kontexte, odkiaľ Ježiš prišiel, čo sa dialo predtým, lebo bezprostredne pred touto epizódou sa Ježiš háda s farizejmi. A riešia otázku, kto je čistý a spravodlivý pred Bohom. Bol to vypotá chvíľa a Ježiš sa rozhodol, že ten spor nevyostrí, ale odíde preč od tých farizejov. Stiahne sa preč. Ale po tejto hádke o čistote a svetosti Ježiš neodchádza hocikam, ale zámerne ide na územie pohanov. A tento jeho čin, tento jeho odchod je vlastne prorocký čin, ktorým naplňa slova z tej hádky s farizejmi. Aj tu sa akoby slovo stalo telo. Potom, ako dokazoval a hovoril, že čisté a sveté nie je to, čo len tak navonok vyzerá, teraz vstupuje medzi pohanov, ktorí sú navonok.
kulticky, podľa židovského zákona, špinaví až po uši. A Ježiš ide ukázať, že tí zatracovaní pohania sú vnútri čistejší a svetejší než židovskí vodcovia, ktorí dbajú na tú svoju fasádu. A tak Ježiš prichádza do Týru a Sidonu a začína sa to tak ako obvykle. Správa sa rozšíri a začínajú k nemu prúdiť prosebníci. Ako prvá sa ukázala žena, ktorá na ňo svoje problémy doslova kričí. Nie je to zrovna príjemné uvítanie. Dnes my sme radšej vzácneho hostia privítali bombonierou alebo kvetinami, no ona ho víta, či skôr prenasleduje svojim krikom. Je až hysterická. Ale dôležité je nie len ten hlas, ale vyznáme ho aj tie slova, ktorými ku nemu hovorí. Hovorí, Pane, syn Dávidov. Ja, to je kráľovský, to je mesiársky titul. Ako to, že pohánka o ňom takto hovorí? Bolo to pochlebovanie? Chcela sa potrieť do jeho priazne? Ťažko si predstaviť, ako ona, pohánka, mohla rozumieť hĺbke týchto slov. Ale predsa to môže znamenať nejaký zárodok jej viery aspoň. Predsa je v nej možno niečo, čo odzrkadluje vzťah Ježišovi. Ale ako to rozpoznať? Ako rozpoznať, či to myslí vážne, alebo či chce iba pochlebovať? Tak Ježiš nemohol jej prosbu prepočuť, bola príliš hlučná, no predsa sa Ježiš tvári, ako by tá žena neexistuje, ako by bola neviditeľná. Ježiš ju ignoruje. A presne tak, ako to Židia vtedy robievali. Židia zvykli pohanov ignorovať, ako by neexistovali. A je to možno podobné, ako keď dnes stretneme niekoho opitého na ulici, kto vystraja okolo nás. Radšej prejdeme pohľadom niekde bokom, nechceme ho vidieť, ideme ďalej. Tak toto urobil aj vtedy Ježiš. No kým on zachoval pokoj, tí učeníci to už nevydržia. Jej krik im píli uši a tak ho prosia. To sa už nedá vydržať. Daj jej, čo chce. Nech od nej máme pokoj. Učeníci sa jej ako keby zastali. Ale empatiu, takým úprimným záujmom o jej problém, tým zrovna neprekypujú. A na ich žiadosť, na ich slovo už Ježiš odpovedá. Ale zamietavo. Ježiš im odpovedá, som povolaný len k ovciam, ktoré sa stratili z domu Izraela. Inak povedané, táto žena má smolu, lebo nie je na správnom zozname. A ona tú odpoveď pravdepodobne aj počula. Ale ju to neodradilo. Naopak, ešte viac pritlačila na pílu. Už nekričí z diaľky, ale prichádza priamo pred Ježiša. Padne mu k nohám a klania sa mu. To je ďalšie prekvapenie. Keď sa pozrieme do evanjelií, není veľmi časté, že sa Ježišovi počas jeho života ľudia klaniali. Stalo sa to veľmi výnimočne, či už u učeníkov alebo u Židov, ale vždy až potom, keď im Ježiš niečo dal. Keď ukázal nejaký zázrak, nejako prejavil svoju moc. Naposledy sa napríklad učeníci klaniali Ježišovi, keď zázračne utišil výchricu. Boli z toho úplne mimo z toho boli. Ale táto žena, okrem odstrkovania a ignorácie, nič nevidela ani nedostala. A predsa sa mu klania. Lenže ako ona zvyšuje látku nástojčivosti, a Ježiš zvyšuje s ňou látku odmietania. Keď nej konečne prehovorí, zazniejú drsné slova. Nie je dobré vziať deťom chlieb a hodiť ho šteniatá. Dnes sa určite nájdu takí, ktorí majú väčšiu lásku k domácim maznáčikom než k ľuďom, ktorí by radšej dopriali šteniatám než iným ľuďom, ale v tej dobe, v danom kontexte to bola jasná urážka. On jej hovorí, že prišiel k vyvolenému národu. A to sú deti. Vy, pohania, ste žiaľ len ako psi. Ako mohol niečo takého Ježiš povedať? Je toto vôbec Ježiš, ktorého veríme? Keď sa na to pozeráme očami dnešnej politickej korektnosti, zdá sa nám, že Ježiš prekročil nielen
geografické a kultúrne hranice, ale až akoby hranice slušnosti. Čo na to tá žena? Hej, pri tom temperamente, ktorý doteraz predvádzala, my sme možno čakali, že sa urazí, že sa nazúri, že mu dá facku, že po ňom niečo hodí. Dnes by taká žena asi po právnikoch poslala obsielku, že ho ide žalovať pre duševnú újmu a pre urážku na cti. Táto žena sa však neurazila. Nereaguje hnevom, dokonca ani plačom, ale reaguje vierou. Hoci je k nej Ježiš niečom akoby nemilosrdný, ona príjme jeho slova a prehotne tú trpkú pilulku a uzná: áno, ja, aj moja rodina, môj národ, sme len akoby tie psi, tie štenatá. Uznala, že Ježiš na prvom mieste neprišiel kvôli nej. A keď pred chvíľkou vyznala, že Ježiš je pán, syn Dávida, tak teraz dokázala, že to myslí vážne. Ježiš je syn Dávida, židovský král. A králi majú právo rozhodnúť, koho povýšia a koho ponížia. O koho sa postarajú a koho prehliadnú. Ona vyznala a uznala, že Ježiš ju má právo aj obísť. Ale práve táto pokora, táto jej poníženosť jej umožnila prejsť do rozhodujúceho protiútoku. Ježišovi odkázala: práve preto, že my sme tí poslední, niečo menej cenný, máš ty, židovský mesiáš, máš nám darovať aspoň tie omrvinky. A práve tu sa Ježišov postoj otočilo 180 stupňov. Už ju neignoruje, ani neodmieta. Naopak, vychvaľuje jej vieru a splní jej želanie. A pri tom, ako to splní, sú dve veci také špeciálne. V predchádzajúcej 14. kapitole Matúš zaznamenal, ako Ježiš karhá Petra. A karhá ho pre jeho malú vieru. Bola to chvíľa, keď Ježiš chodil po vode, teda Ježiš chodil po vode, Peter potom chodil po vode, a keď prišla aj nejaký protivietor, nejaké vlny, tak sa Peter zlakol a začal sa topiť. Akoby ten vietor bol silnejší ako jeho viera. A tu Ježiš hovorí presne naopak. Viera tejto ženy je veľká. Ale aj táto žena musela čeliť, aké musím, protivetru. Ale to nebolo iba počasie tu. Akoby v celej tej epizóde, v celom tom rozhovore, to bol Ježiš, kto sa ju snažil sfúknuť. Ale ona stála pevne. Došla až do cieľa, práve preto, že jej viera bola iná. Jej viera bola veľká. A druhá zaujímavosť je, že v evanjeliách iba dvakrát Ježiš niekoho uzdravil na diaľku. Najskôr to bol stotníkov sluha, ktorý zomieral v horúčkach. A stotník Ježišovi odkázal: nenamáhaj sa, iba rozkáž a môj sluha ozdraví. A tu sa deje druhý a posledný krát to isté. Že Ježiš iba povie slovo a dcera tejto ženy, kde si v diaľke, je oslobodená od démonov. Len dvakrát Ježiš robí takýto zázrak a v oboch prípadoch to urobí upohanou. A tak hoci Ježiš prišiel na prvom mieste zachrániť Židov, vyvolený národ, tak tú najväčšiu vieru prejavili paradoxne pohania. No a čo z tohoto príbehu vyplýva pre nás? V prvom rade to možno koriguje naše také moderné či postmoderné predstavy o Bohu. Videli sme, že ako keď Ježiš pristupuje k tej žene, tak búra niektoré naše predstavy. Niečom akoby skoro podkopával našu vieru. Lebo my si Ježiša niekedy predstavujeme ako takého dobráka, ktorý sa na každého usmieva, stačí ho pekne poprosiť a on pre nás urobí prvé i posledné. Pán Ježiš povedal, že prišiel, aby nám slúžil. A práve takto častokrát vnímame. Ako sluhu. My mu prikážeme, alebo poprosíme, a nech on urobí, čo my mu povieme. A je pravda, že on prišiel, aby slúžil a vydal svoj život za nás. Lenže to neznamená, že Ježiš je náš sluha. Hoci je slúžiaci vo všetkom, čo robí a hovorí, on je a zostáva pánom. Ježiš je súčasne dokonalý služobník a pritom zostáva pánom a vládcom, ktorý určuje pravidlá hry. A tak keď chceme spoznať, aký je Pán Boh,
musíme dať dokopy tieto dve protirečiace veci. Je to paradox. Ježiš pokorne slúži a pritom v plnej moci vládne. Na tomto príbehu to perfektne vidíme. Ježiš pokorne slúži, uzdravuje, ale pritom v plnej moci vládne a drží si svoju autoritu. Tu vidíme, že my môžeme kričať, môžeme padať na zem, môžeme zdvíhať ruky, ale on sa slobodne rozhodne, ako to dopadne. Pritom Ježiš ale nie je nejaký tyrán, ktorý nás chce ponížiť. Nechce s nami vytrieť podlahu. On je vládca, ktorý nám chce pomôcť. Chce sa k nám znížiť, preto sa stal človekom. Ale aj my sa musíme znížiť. Musíme sa pokoriť a prijať jeho autoritu. Ježiš sa pre túto ženu stal služobníkom. Práve preto, že ona rozpoznala a prijala jeho autoritu. To je jeden z kľúčov tohto textu. Ježiš sa stal pre túto ženu služobníkom. Práve preto, že ona rozpoznala a prijala jeho autoritu. A možno to bude znieť zase nejako poborujúco, ale tento paradox, aký Ježiš pán a služobník, sa má v niečom odraziť aj na nás. Ako nasledujeme, máme byť aj my takí, ako je on. Ak chceme priložiť ruku k dielu, ak chceme budovať jeho kráľovstvo, šíriť evanjelium, musí aj naša služba stáť tak na pokore, ako aj na Božej autorite. Ježiš neposlúchal iných ľudí. Ani sám sebe nebol najväčšou autoritou. On vo všetkom poslúchal nebeského Otca. A my sme povolaní, aby sme v tom pokračovali. A my máme rozdávať svoj život. Máme sa pokoriť, ale nemáme pritom plniť žiadosti iných ľudí ani svoje vlastné. Autorita nad nami je vôľa nášho pána, ktorú nám zjavil vo svojom slove. A to môžem ilustrovať práve na tom, ako sme my slúžili v Škótsku, kde sme veľakrát museli práve bojovať o tento balans. Keď sme sa, nechceli sme prestať byť služobníkmi, ale nechceli sme ani akoby podľahnúť tlaku tých žiadostí, ktoré na nás prichádzali. V nedeľu to v našom kostole vyzeralo možno podobne ako tu, nejakých 20-30 ľudí, keď sme mali skupinku, nejakých 10 ľudí sa tam zišlo u niekoho doma. Ale keď sme robili niečo viac, išli sme na výlet, robili sme nejakú party, tak zrazu by sme mali aj dva autobusy plné takých dotieravých záujemcov. Problém bol v tom, že keď zase nejaká akcia skončila, zase sa zostalo iba tých zopár verných. Ľudia za nami stále chodili a prosili, aby sme im pomohli s bývaním, vybavili doklady, prenajali im kostol, aby tam mohli robiť oni nejaký svoj event. A my, nech sme im akokoľvek obetavo slúžili, tak ak sme im dali nejakú takúto vonkajšiu pomoc, oni zostávali rovnakí. Lebo evanjelium ich ani nezaujímalo, ani nepremenilo. A jeden taký silný príbeh bol, keď som sa rozhodol, že tak teraz im spraviť skutočne zborový výlet pre ľudí, ktorí, aby sme upevnili tú komunitu, tých, ktorí chodia pravidelne. A jedna taká občasná návštevníčka sa strašne rozhnevala a poslala mi taký odkaz, že ona teraz nemá čas chodiť do kostola. A keď ju na ten výlet nepustím, tak už nikdy nepríde na bohoslužby. A ona tým nevedomky, ale veľmi presne vyjadrila, čo pre ňu znamená cirkev. A tak trochu aj to, kto pre ňu znamená alebo neznamená Boh. Ale toto nie je len o nejakej exotike rómskej misie, ale je to možno taký všade prítomný jav v dnešnej dobe. Lebo my fungujeme v trhovej ekonomike a aj do našej viery akoby preniká to vedomie, vnímanie. Náš zákazník, náš pán. A tak potom niekedy vnímame, ako by Ježiš, nebeský Otec, aj Duch Svätý boli tí, ktorí nás obsluhujú a obskakujú. A ak to nerobia tak, ako si my predstavujeme, ako si to my, zákazníci, želáme, tak potom si niekedy nájdeme inú cirkev, či priam iné náboženstvo alebo iného Boha. A tak si dajme na to pozor, a nech aj v našej viere, v našom živote, v našej službe platí, že Ježiš je služobník, ale len preto, že je súčasne pánom neba a zeme. A našou úlohou je prijať nielen jeho
jeho službu, ale aj jeho slovo a autoritu. A ešte jednu aplikáciu vidíme v tejto časti, keď sa pozeráme na tú ženu. Ona, hoci prosí a klačí priamo pred Ježišom, tak trikrát počuje nie. A tak sa zdá, že je to nepriechodné. Vyzerá to, že akoby Pán Boh tu určil nejaké hranice a ona má sa iba zmieriť so svojou situáciou. Ale táto žena nám aj dnes ukazuje takú vzácnu vlastnosť. A to je trpezlivosť a vytrvalosť. Hoci počula nie, nevzdala sa, nerezignovala, nepohoršila sa, ani sa nenahnevala. Nás to častokrát láka uspokojiť sa s jedným alebo s druhým. Buď sa vzdávame našej modlitby. Neprosíme ďalej, keď nepríde rýchlo odpoveď. Alebo sa v horšom prípade na Boha rozhneváme a odídeme od Neho. Ale táto pohanka je až dokonalým vzorom pre modlitbu. Dokázala sa pokoriť a uznávala, že Boh je ten, ktorý rozhoduje o jej žiadosti. Ona sama si nič nemôže nárokovať. No na druhej strane neprestáva prosiť o to, čo považuje za dobré a spravodlivé. A preto sa aj dočkala. A jej dcéra bola uzdravená. A tak nech nás jej pokora, vytrvalosť a víra inšpiruje. Aby sme aj my v modlitbe spoznávali Božiu vôľu a nakoniec videli a počuli Božie odpovede. No a pozrieme sa ešte nakrátko, ako končí táto kapitola. Lebo Ježišova služba medzi pohanmi tu iba začína. Tak čítajme ešte spolu od 29. verša. Keď Ježiš odtiaľ odišiel, prišiel ku Galilejskému moru. Vystúpil na vrch a tam si sadol. Prišli k nemu veľké zástupy, ktoré mali za sebou chromých, mrzákov, slepých, nemých a mnoho iných. Klali mu ich k nohám a on ich uzdravoval. Ľudia sa čudovali, keď videli, že nemí hovoria. Mrzáci sú zdraví, chromí chodia a slepí vidia. A oslavovali Boha Izraela. Ježiš si zavolal učeníkom a povedal im, ľuto mi je tohto zástupu. Už 3 dni zotrvávajú so mnou a nemajú čo jesť. Hladných ich nechcem poslať domov, aby nepoumdlievali po ceste. Učeníci mu odpovedali, kde vziať tu na pustatine toľko chleba, aby sme nasytili taký veľký zástup? Ježiš sa spýtal, koľko chlebov máte? Odpovedali, 7 a niekoľko rybičiek. Na to rozkázal zástupom posadať si na zem. Vzal tých 7 chlebov aj ryby, vzdal vďaku, lámal a dával učeníkom a učeníci zástupom. Všetci jedli a nasýtili sa. Ba nazbierali ešte plných 7 košov s výškou. Tých, ktorí jedli, bolo 4000 mužov, okrem žien a detí. Potom zástupy rozpustil, nastúpil na loď a prišiel do kraja Magadan. Takže prvá otázka znie, že či Ježiš po odchode z Týru a z Sidonu zostal medzi pohanmi. A tu dve veci silne naznačujú, že svoju misiu nielenže neukončil, ale dokonca rozšíril. Najskôr je to zmienka na konci 31. verša, kde Matúš píše, že tento dáv oslavoval Boha Izraela. A táto veľmi nezvyčajná formulka naznačuje, že títo ľudia boli zvyknutí uctievať iných bohov. Ale po stretnutí s Ježišom vyvyšovali pravého Boha. A druhá vec je, že Matúš nám tu zapisuje krátko za sebou, po druhý krát zázrak nasýtenia. V minulej 14. kapitole to bolo prvýkrát. A teraz to Matúš opakuje. Nestačilo by opísať jedno nasýtenie a potom treba spomenúť na záver, že ich bolo viac? Prečo Matúš náročky a do detailu dvakrát po sebe opakuje skoro ten istý príbeh? No robí to preto, že toto druhé nasýtenie má iné posolstvo, iný zámer než ten prvý. Ježiš tu nekrmi vyvolený národ, ale práve tých zaznávaných pohanov. A keď sme pred chvíľkou videli, ako tá Kanánčanka horko ťažko bojovala o omrvinky, tak keď sa ukázala jej viera, tak zrazu bolo dosť jedla pre mnoho tisícovú hostinu. A pozrime sa,
aj na to, že aké sú tie detaily, ktoré odlišujú tieto dve nasýtenie. Ty nám to viac tak nastínie. Tak jednak je zaujímavá už tá reakcia učeníkov. Tí pred chvíľkou zažili nasýtenie 5000 ľudí. Vedia, čo Ježiš dokáže. Teraz sú akoby v identickej situácii. Sú obklopení hladným zástupom. No zrazu si nevedia predstaviť, ako sa to dá vyriešiť. Zabudli na to, čo Ježiš dokáže? Mysleli si, že Ježiš dnes dokáže urobiť menej, ako urobil včera? Nie. Tá ostýkavosť tých učeníkov, prečo si to nevedeli predstaviť, je práve preto, že tu pred nimi stoja pohania. A zázrak nasytenia bolo niečo špeciálne. Niečo, čo akoby patrilo Izraelu. Lebo Hospodin krmil Izrael na púšti. Manno. A Mesiáš mal prísť, aby znova nasytil Izrael. A oni si nevedeli predstaviť, že takéto niečo dobré patrí aj iný. Takže Ježiš sa tentokrát rozhodol pre iný postup. Už nie je taký prísny ako k tej žene. Potom, ako ona obstala v skúške, vidíme, ako raz a navždy evanjelium prekračuje hranice. Hladných cudzincov Ježiš pozýva ku štedrej hostine, rovnako ako svojich vlastných. A toto nasytenie je tak predobrazom mesiášskej hostiny, ktorá príde na konci vekov. Matúš týmto dvojitým zázrakom nasytenia dokazuje, že dvere na hostinu sú otvorené všetkým. Bez ohľadu na rasu, národ či jazyk. Pre nás je to dnes samozrejmosť, ale v tej dobe to bola radikálna novinka. Keď si ešte porovnáme tieto dva príbehy, tak vidíme aj, že taký hlavný, akoby technický rozdiel je v číslach. Tam bolo 5000, tu je 4000. Tam bolo 12 košov s výškou a tu je 7 košov. Tam Ježiš lámal 5 chlebov a tu máme 7. Prečo sú tu tieto rozdiely? Sú tu iba nejaké technikálie? Tak je dobre si uvedomiť, že keď čítame Matúša, to nie je iba nejaká moderná faktografia, ale to je teologický narratív a za tými číslami sú akési symboly. A nechcem, aby sme sklzli do nejakej špekulatívnej numerológie, ale predsa tu niečo vieme triezvo povedať. Aj podľa týchto čísel vidíme, že Židia majú prvenstvo. Oni boli prví, ktorí sa nasýtili. Bolo ich viac, zostalo im viac zvyškov a Ježiš urobil tento základ na základe menšieho množstva jedla. Ale aj tie čísla samotné niečo naznačujú. V prvom príbehu bolo tých 12 košov, čo je odkaz na 12 kmeňov Izraela. Ďalej tam bolo číslo 5, čo je zvyčajný odkaz na 5 kníh Mojžišových, ktoré tvorili základ židovského písma a poznania samého Boha. Naproti tomu tu sa spomína sedmička, čo bolo všeobecné číslo pre plnosť. Nevzťahoval sa iba na Izrael. Ďalej sa spomína číslo 4, ktoré môže odkazovať na 4 svetové strany. A tak Matúš nám aj takýmto spôsobom odkazuje, že evanjelium dosiahne plnosť. Zasiahne všetky národy, a misia sa bude operať všetkými svetovými smermi. Tak na záver tu vidíme, ako Ježiš prekročil hranice svojho národa. A vďaka nemu aj my dnes tu môžeme byť v Bratislave, poznať ho a uctievať ho. Čo Ježiš vtedy urobil v malom, dnes cez Ducha Svätého robí vo veľkom po všetkých končinách zeme. Dnes už nemusíme žobrať o omrvinky, lebo náš Pán Ježiš Kristus uvoľnil svoje požehnanie a svojho ducha pre všetky národy. Nestojí pred nami boj o omrvinky, ale naopak pozvanie na hostinu s Ježišom, na ktorej budú prekypovať stoly. Symbolicky si tu aj my dneska zahodujeme. A tak nám tento zvláštny a silný príbeh pripomína, že Ježiš je rovnako dokonalý služobník ako mocný Boh. A na záver takto vstúpme do modlitby a nech nás pritom inšpiruje tá žena, ktorá si dokázala vyprosiť aj zdanlivo nemožné. Modlíme sa spolu. Drahý Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti za Tvoje slovo, cez ktoré si prítomný aj dnes. Ďakujem Ti, že môžeme Te spoznávať v pravde. Nielen podľa našich predstav, nielen podľa očakávaní našej doby, ale podľa toho, aký si skutočný.
Ďakujem ti, Pane, že si sa k nám znížil, že si prebýval medzi nami, že si zažíval rovnaké ťažkosti aj radosti ako my. Ale ďakujem ti, že pri tom všetkom si oveľa viac ako bežný človek. Si Pán neba a zeme. A že za tebou má zmysel ísť, modliť sa a prosiť, lebo ty vieš odpovedať. Tak ti ďakujem, Pane, že sme v tebe spoznali nielen dokonalého priateľa, ale Pána všetkého, Pána nášho života, kráľa. Tak nám, Pane, pomáha, posilňuj nás vo svojom duchu, aby i naša viera nebola maličká a utrápená, ale nech aj naša viera je vytrvalá. Nech kráčame za tebou, Pane, a nech nás môžeš mať takú radosť, ako si mal z tej ženy. A nech aj my môžeš mať podiel na tej štedrosti, na tom štedrom stole, ktoré si pripravil pre všetkých, ktorí idú za tebou. Amen. Amen.